pán učiteľ, chceli by sme vás poprosiť o rozhovor do nášho YouTube bejtu. Našou témou je florbal. Dobrý deň. Áno, samozrejme, môžeme spraviť rozhovor. Prečo je florbal tak obľúbený a aké sú jeho výhody? Florbal je u našich žiakov veľmi obľúbený šport. Radi si ho zahrajú, oddychnú si pri ňom, načerpajú nové síly. Ako vybrať správnu dĺžku florbalovej hokejky? Správnu dĺžku vyberieme na základe výšky konkrétneho žiaka, žiačky, respektíve dĺžky rúk. Prečo keď je niekto v bráne, musí mať oblek? Pretože by mohlo prísť k zraneniu, respektíve poraneniu. Vyhrali ste už nejakú trofej zo zápasu? Žiaľ, ešte sa nám nepodarilo vyhrať nejaký turnaj, ale snažíme sa zlepšovať. Aké je to hrať florbal? Pre mňa osobne je to tiež istý druh zábavy, oddychnem si pri ňom, načerpám novú sílu. Akí sú vaši najlepšie žiaci? Nemôžem menovať konkrétneho žiaka, respektíve žiačku, ale nezávisí to ani od výšky, ani od veku konkrétneho žiaka. Mnohí mladší žiaci sú lepší ako starší žiaci. Koľko môžu mať žiaci prestávku? Počas florbalového zápasu je medzi dvomi polčasmi 15-minútová prestávka. Koľko minút musia žiaci hrať? Niektorí žiaci môžu odohrať minútu, respektíve môžu odohrať celý zápas, pretože florbal sa hrá hokejovým spôsobom, hráči v poli sa striedajú.